zájez podle 12. A dnes sa vám špeciálne prihováram kvôli tomu, že už je konečne jarmok a už si konečne môžeme užívať tú pravú zábavu. Počasie vonku strašne nachuja, prší tam, je ujebané, ale ja som momentálne doma. A začal môžem pre vás. Takže čo by som chcel tam povedať dneska, je to, že možno budú nejaké zostrihy z jarmok, ak sa podarí, ak zoberiem svoju kameru. A čo myslím, že zoberiem, pretože je tesná, takže vydrží voláčo. Takže vám hodím nejaké tie zostrihy s kohodočou, možno na financie. Ak nie, tak budú len zábery z toho, ak pije niečo dobré, pokud nám asi na medovine, alebo možno na varenom vínu, alebo na burčiaku. Uvidím, ako bude vonku, záleží to od tých teplot, pretože je vonku fakt doskladno. A dneska, keď som bol ako na dvore, vykopím bráchu, tak ako fakt, proste smršť, katastrofa, akože niečo nenormálne. Sa proste nedalo. Totálne jebalo úplne počasie, že fú, akože vôbec. A každopádne dnešný log špeciálny tým, že teda povieme si niečo o hudbe ako takej. Ale ešte skôr, než začnem o tej hudbe hovoriť, vám poviem jednu vec. A síce ohľadom špeciálnej iPhone-ovej konferencii, ktorá sa konala včera, prevčerom to myslím, že bolo, kde bol predstavený nový iPhone 6 a iPhone 6 Plus spolu s hodinkami Apple Watch. Hádam, že sa mi nejako dostane do ruky iPhone 6, že budem robiť nejaké natáčania, teda že vám to priamo ukážem do živého, buď naživo priamo na YouTube, to máme práskne cez Google Hangouts, alebo proste nejaké video správne z toho, že teda, čo to je záluz a aké funkcie to má, slow motion a podobne, to keď neviem kolo toho. A takisto Apple Watch, uvidím, ako to som fakt zvedavý, to akože Apple si dal tú námahu, fakt už geniálnu vec stvoril. Každopádne uvidíme, čo to bude. Teda som čítal na Twitteri, že majú predstaviť nejaký 12-palcový MacBook Pro, sa mi to zdá, v troch farbách, síce klasicky ako je iPhone, to Space Gray, Gold a Silver, alebo Gold a Black, alebo nejaké sú tie farby. Takže uvidíme, môžeme sa čoskoro tešiť na to, že niečo určite nové príde. Takže uvidíme, čo to bude za halus. No teraz sa vraťme k tej hudbe. Čo sa týka tej hudby, sám Plus raz povedal, že hudba jednoducho by mala byť taká, že by sa nemala rozdielovať medzi žánre. Proste muzika, hudba ako taká by mala byť jednoducho iba jedna. A to ľudia si proste rozsortovali, že to bude rap, že to bude, ja neviem, reggae, ska, punk, folk, ja neviem, metal a veci. Proste takisto súhlasím s Plusom, malo by to byť jeden žáner, hudba mala byť proste taká, aká je príjemná ľudským ušiam, asi. Sorry za slovenčinu, veď sa to si nepadá. No, takže asi ľudským ušiam to bude pravdepodobne správne. Takže hudba mala byť taká, ako čo ide pozadí. Alebo proste už akokoľvek iná hudba, či už je to country, či už je to rap, metal, punk, ja neviem, čokoľvek. Každopádne nejaká hudba hrá, od toho sa odvíjajú určité ľudské pocity, ľudské myšlienky a spomienky. Ja mám veľa typov hudby, ktoré mám pekné spomienky, proste keď tu počujem, tak hneď sa mne zobrazie, keby nejaká časť môjho života, nejaký príbeh. Pri týchto zrovna sa mi nezobrazí absolútne nič. Ale môžem vám, dajme tomu, že nejakú hudbu takú, ktorá mi je veľmi sympatická. Konkrétne to country hudba, rovnako aj reggae sa mi páči. Ale konkrétne z tej country je to dosť veľa pesničiek. A teraz konkrétne táto pesnička sa navodí takú atmosféru, keď som na festivaloch s rodinou a s priateľmi. A teda užívam si hudbu naplno. Takže to je táto hudba. Určite ju poznáte. Ešte môžem trocha pridať zvuk, tak vám dá. To je jedna z tých príjemnejších pesničiek. Dúfam, že mi YouTube to video nehlokne kvôli tomu, že mi tam pozadí hra John Denver a jeho Country Roads Take Me Home. Hodím to do popisku radšej, lebo tieto YouTube pravidla
porušovanie zákonov a čo ja neviem čo, a keď tu hudbu stíšime, dáme tam nejakú tú neutrálnu hudbu, aby sa náhodou YouTube nenaštvala, neblokovali to. Kašel mám jak svinia. Nedáme tam nejakú tú neutralizmus nejaký. Nejaké diskomixy, nech tam není žiadne konkrétne, tieto neporušujú ma autorské práva. Takže, čo som chcel v tej hudbe, no, takže tie žánre by sa určite rozdielovať nemali, mala by to byť jeden určitý typ, ktorý sa bude ľuďom páčiť. Ako mi sa páči country, reggae, aj rock'n'roll, samozrejme rock'n'roll. A ľudia, teraz mám tu špeciálne pre vás. Hoďte mi dole do popisku, do komentáru, aký žáner hudby máte vyradiť. Aby som vedel, aká hudba mi má v pozadí. No ale... A to, vlastne áno, to je jedno. Kľudne mi tam hoďte do popisku nejaký ten nový, čo by ste chceli vidieť... Hlavne mi tam hoďte, čo by ste chceli vidieť v ďalšom vlogu. Aby som vedel, o čo mám tie vlogy ďalšie robiť. Pretože nebaví ma len tak rozmýšľať, že proste... Ja neviem, tak budem robiť random vlogy. Úplne v oblasti, akže ty kokos, ja neviem, že teraz sú v akcii v Lidli dealer piškoty, tak spravíme vlog o piškotách, aké sú fajnové. Proste normálne mi hoďte do popisku, určite, do popisku, do piče. Do komentáru mi hoďte nejaký ten názor váš, o čom mám robiť tie vlogy a či vám nevadí, že vlastne tam dodávam. Dúfam, že nie. Je to nevadí? No, trocha. Keď máš výbací, ale tak, a dám, že... To pozerajú len starší diváci. Tak jedno. Takže každopádne, určite mi tam hoďte do toho komentáru nejaký ten popis, nejaký ten komentár tipný, zábavný, a o čo mám robiť vlogy. A ak sa vám video páčilo, hoďte mi tam palec hore. Ak sa vám video nepáčilo, tak mi to ukradnuté, tak to nepozerajte ani vôbec, nenač to pozerajte, keď sa vám to nepáči. To chodite niekam preč, do prírody sa baviť s kamarátmi alebo kam. A ak vás môj kanál nejako zaujal, hoďte mi tam odber. A určite sa veľmi poteším z toho. Takže čo skoro... čo som to povedať? Čo skoro, dovidenia. A to bola 12. A týmto si s vami lúčim. Ešte neviem, akým spôsobom použiť na lúčenie. Pretože gogové, paša, je už troška gogové. Takže budeme používať 12 vás zdraví, salut, čaute! Uuuu!